No tak čaute, možno som chcela vám čo ukázať, že pozrite tieto nálepky, napríklad toto, tu mám, sakra, to spadlo, čakajte, ja, toto, no také niečo, to je Minecraft, a proste, ja nechápem toto, to je veľmi divné, toto sú tie dve. Toto je 70, toto je 49. No. Ja keď sa pozriem na to, tak to je toto, čo je okolo, toto také ešte modré, čo je toto, to čo ukasujem, čakajte, toto, tak to je ako vidieť, to je tak isto, ale ja keď sa pozriem, to je bledé a toto je strašne tmavé. Ale tam nejaký rozdiel, ale ako sú tu také isté obrázky, tak, a majú iné čísla, jo. Takže neviem, či, nie je asi fake, že, napíšte mi komentáru, že či je to normálne, ale není, alebo není. Takže, čau.